pripravíme cviklovú natierku s tvarohom a chrenom. Začneme tým, že si očistíme a nastrúhame cviklu, ktorú sme si predtým potreli olivovým olejom a upiekli na 180 stupňoch pri tejto veľkosti zhruba hodina aj 15 minút. V nastrúhanej cvikle si nastrúhame aj chren. Pridáme aj extra jemný tvaroh, nasekáme kôpor, takisto pridáme aj nasekané vlašské orechy, dochutíme trošku cukru, citrónovej šťavy a samozrejme nezabudneme na soľ a čierne korenie. Celú nátierku spolu premiešame a môžeme nechať postať asi 15 minút, aby sa nám všetky chute dokonale spojili. Hotovú nátierku natierame na pečivo a výbornou kombináciou k cvikle je samozrejme aj vajíčko varené natvrdo, dozdobíme trošku kôpru. Vážení priatelia, a takto si ja predstavujem zdravé raňajky. Prajem vám k ním dobrú chuť a ďakujeme, že sledujete Minútky s Melinou na www.melina.sk.